Ladies and gentlemen, welcome to the airport in Sofia, where the local time is 5 minutes to 8 in the evening. Please remain seated with your seatbelt fastened until the captain will switch off the fastened seatbelt sign and the aircraft will come to its final parking position. Please open the overhead compartments carefully as those items might fall out and cause injuries. And please check the seat pockets in front of you for any personal belongings you might have brought with you. Once again, we'd like to remind you that the smoking and the use of electronic cigarettes is still not allowed until you reach the designated smoking area. Ahojte ľudia, tak vítajte vo vlogu Tripuj s Danom. Nečakane som tu ja, Vladím a Mirka. Pretože na tento trip si nás pozval Dano s Aťkou a išli sme spolu do Sofie, našli sme lacné letenky, takže sme to využili spolu a tešíme sa, že môžeme s nimi byť teraz v Bulharsku. Neviem, odkiaľ zobral, že sme nás sem pozvali, ale... Ahoj. No, sme teda v Sofii, konečne po... Veľmi krátkej ceste, takže neviem prečo vraním konečne, ale... A máme zase najlepšie ubytko, ak sa dá, proste ľudia, fakt, geniálne. No a my sme už trošku začali dneska... Z hurta. Takto prázdny, z hurta prázdnymi pohárikmi. A máme na pláne ešte nejakú večeru. Tak pôjdeme tam, počkať. Tam niekde pôjdeme do toho mekáča, proste z okna, tam ten mekáč, tak tam niekde ideme teraz. Takže vidíme sa ešte možno niekde večer a potom po tej večeri máme na pláne nejakú zábavnú hru, zábavné šarády. Zábavné rošady. Možno niečo z toho natočím, ale pravdepodobne nie. Majde zatiaľ. Dobre ľudia, tak v podstate dobré ránko, tu zo Sofie, nádhernej Sofie, vonku máme nejakých 10 stupňov už momentálne. Dneska máme na pláne takú walking tour po Sofii v podstate, pozrieme si nejaké najzaujímavejšie pamiatky a také najzaujímavejšie miesta, ktoré sa tu nachádzajú, ukáže nám ich taký nejaký sprievodca. Je to zadarmo, že vraj v každom meste, ja som o tom nevedel, ale Vladim naučil. A ja mám taký nápad, že vám chcem ukázať tento bytík, pretože to vážne stojí za to ukázať to, takže toto bude walking tour nášho bytiku. Takže tu na je jedáleň v podstate, tu je jedna izba, teda obývačka. Tu máme kuchynku, takú menšiu, ale taká útulná mi príde, kávovar. Naďal to sa ide do kúpeľničky, tiež taká menšia, ale tiež útulná veľmi. Sprchový kúr, umývadlo, vecko, musí byť. Toto bude hlavný bod programu, ale najprv sa premiestnime ešte do jednej izby. Zde. Tu spíme my vlastne a tu spí Vladim z Mimo. A toto je hlavný bod programu, ľudia. Toto podľa mňa by mal mať povinne každý doma. Takúto parapetu, toto všetko. S takýmto výhľadom. Ideme ďalej. Tak ľudia, koniec našej dnešnej Sofia Tour, alebo ako by som to nazval? Free Sofia Tour, pretože to bolo zadarmo a bolo to fakt dobré, teda ja, podľa mňa to bolo fakt dobré, neviem ako ostatné. Výborné to bolo. Skončili sme tu pri tejto obrovskej katedrále, boli sme aj vnútri, to ste vlastne videli vo videu a bolo to tam za poplatok, ale ja som to rýchlo nejako zmakol, takže 5 euro sej. Teraz to príde. Náš vlog sa ide deliť na polovice, sme sa rozhodli, lebo Mima s Vladimom ešte idú na
food tour po Sofii. Vlastne tam im ukážu kadejaké reštaurácie zaujímavé a tak. Potom nám to všetko povedia. Tradičné jedlá. No a tradičné jedlá a alkohol možno. A my ideme na ubytko. Žáďke treba trošku. A potom neviem, potom pôjdeme na nejaký obed alebo niečo my. Takže vidíme sa ďalej. Rozdelený vlog je tu. Dúfam, že Vladim nehovorí to isté, čo ja. Za chvíľu uvidíte vlastne, ako sa mal Vladim s Mimou. My sme sa práve najedli, boli sme v takom podniku podobnom McDonaldu. Vlastne je to skoro to isté, len sa to volá inak a je to o polovicu lacnejšie. Ale fakt, že o polovicu. Všetko je o polovicu lacnejšie. A teraz ideme do takého marketu. Taká tržnica starodávna, alebo ja neviem. Hej, že sú tam také veci, také pečiva, také všelijaké šaláty. Také z minulosti také proste a taká atmoška. No a uvidíme, čo robí vlastne Vladim. Poďme sa pozrieť. Ahojte, tak ako ste mali možnosť vidieť v predošlom dánovom prejave, tak sme sa rozdelili na dve časti. Oni si žijú svoj život a my ideme akurát na Food tour, takže ideme papať, čo my máme veľmi radi. Áno, ochutnáme nejaké miestne špeciality a skúsime vám to aj nejak balkánsku kuchyňu ukázať, ak sa na nej vybije kamera. Tak poďte s nami. Sme hotoví, sme po nákupe konečne, boli sme v bile, tu sme pár vecí kúpili. A na tom trhu, čo sme boli, som kúpil tieto olivy, ktoré stali strašne málo a sú, jedny mám plnené mandlami a jedny sú také v takom koreni naložené. Ja proste milovník oliv, to tu som si fakt prišiel na svoje. No a ostatné veci, nejaké juicy blbosti. A potom tu na baklavy, čo je bulharský taký tradičný koláč. Tak sme si kúpili takto pár baklaviek. Kto vie, čo robí Vladim s Mimou? Vladim mi písal, že to vidia na nejaké 2 hodinky, tak poďme sa pozrieť na nich, že čo tam stvárajú. Čaute ľudia, tak akurát sme skončili food tour, už dneska druhú tour. Bola veľmi super, všetkým určite odporúčame vyskúšať, dostanete super tipy na lokálne jedlá, takže choďte do toho. Určite áno, nám to chutilo a akurát sa stretneme za chvíľočku s Danom a Zaťkou a ideme možno objavovať Sofiu ďalej. Áno. Dobre ľudia, v podstate dobré ráno. Trošku sme si pospinkali, asi nejaké 2-3 hodinky, teda ja 2-3 hodinky, Vladim ani nespal poriadne, ale už je tma. Takže teraz na večer sme sa vybrali na nejakú super večeru, niečo nájsť, niečo dobré na jedenie. A budem to všetko dokumentovať, čo budeme hľadať a čo nájdeme a uvidíte sami teda. Budú to nejaké také špeciality, takže môžete sa tešiť na to. Opäť dobré ránko, ľudia. I keď nie je ráno, už je čosi po obede, ale vlastne nič sme nenatáčali. A teraz máme na pláne takú úplne brutálnu vec. Asi najviac, čo sa tešíme zo Sofie, je taká vyhliadka, taká obrovská hora alebo pohorie a na nej je vyhliadka. Takže tam ideme takou lanovečkou, teda najprv metrom, autobusom a potom lanovkou. Takže vidíme sa niekde po ceste ďalej. Hej ľudia, tak sme úspešne tu hore na Vitoši a myslím, že to splnilo naše očakávania trošku aspoň.
Nie je ten výhľad taký, aký by mal byť asi podľa nás, ale neviem, nie je to nič strašné, je tu sneh všade. A chcem podotknúť, že to je vo výške až 1600 metrov. Ty kokos, tak toto bola paliva na mňa. A vlastne tam hore, ako vidno tie svahy, tie sú až nad 2000 metrov. Takže sme dosť vysoko a je tu dosť teplo na to, ako sme vysoko. Fú, tak týpkovi teraz tam spadol. Týpkovi tam spadol snowboard a je to v prdeli, no. A ide až dole. Každopádne je to v pohode, však videli ste to na videu a ešte uvidíte čosi. Vidíme sa niekde ďalej. OK ľudia, vidíte za mnou nápis Letisko Sofia, ak viete po rusky, ale vedľa je aj normálne, takže to asi vidíte. Končíme tu na naše video ďalšieho tripu, tentokrát teda do Sofie, ako ste už videli samozrejme. A my máme ešte nejaké 2 hodinky a potom letíme, tak ideme si niekde asi sadnúť alebo niečo a pokecáme a bude ešte sranda možno, ale už nebudem nič natáčať, už v podstate nie je čo. Takže som rád, že ste si zase pozreli ďalšie videjko a môžete sa tešiť na ďalšie, ale tentokrát to neprezradím, že čo to bude. Tak sa tešte na ďalšie. Vidíme sa niekde ďalej.